Takže čaute všetci. Vítajte U mňa to sú vždy netradičné videá, ja to vždy začnem s tým, že vítajte u dnes netradičného niečoho. Vždy to je netradičné, lebo málo kedy toto robím, takže vítajte asi tým pádom u obyčajného videa, lebo keď sú vždy netradičné, tak potom to netradičné sa stane obyčajným. Dobre. OK, mám veľa srandy s tým, ako som to tu setupoval, takže sa to snažím trošku odľahčiť sám pre seba, lebo setupovať zase toto tu všetko, len aby som mohol toto natočiť, tak bola neskutočná bolesť, ale sme tu. No a neviem, aké to bude dlhé. Ale spravil som si scenár, lebo ja mám vždy problém s tým, že ja mám strašne veľa vecí v hlave, čo chcem povedať. Mne to tam všetko lieta strašne rýchlo a potom vždy na niečo zabudnem a potom aj keď to editujem, tak som taký, že keď by som tam povedal toto. Proste povedal som si, že keď to chcem spraviť poriadne tentokrát, tak si napíšem scenár, podľa ktorého budem môcť ísť a tak snáď zabudnem len možno 10% z toho, čo som chcel povedať. A možno spomeniem aj nejaké veci, na ktoré by som si vôbec nespomenul, kebyže to robím len tak z hlavy, ako to väčšinou robím. Takže mám tu scenár na notebooku, ktorý ani snaď nie je vidno. Neviem, netuším, dúfam, že nie, a aj keď, tak len trochu. A budeme dnes rozprávať o jednom úžasnom seriáli menom Andor, ktorý si myslím, že by si mal každý pozrieť, aj napriek tomu, že je to Star Wars, pretože ja si myslím, že je to príbeh, ktorý sa vlastne len ocitol v Star Wars univerze a nemá také tie klasické trópy a také tie vlastnosti toho klasického Star Warsu, ale k tomu sa dostaneme ešte potom neskôr. Ale hneď na začiatku by som ho nazval, že Star Wars pre dospelých, pretože sa pozerá na rôzne veci, ktoré si myslím, že nie sú vhodné pre mladších divákov a hlavne pre ľudí, ktorí majú strašne malú pozornosť a musia v kuse scrollovať Reelska a TikToky. Takže vidíte, a už proste idem úplne mimo, to je v scenári. No, takže aby som sa držal scenáru a čo všetko tam napísané. Najprv sa chcem pozrieť na to, že o čom je Star Wars, aby som vám to priblížil, ak ste napríklad nikdy nevideli Star Wars. Lebo strašne veľa ľudí, ktorí nikdy nevideli Star Wars, Andor je prvá vec, ktorú pozerajú, lebo je to fakt iné a je to fakt špeciálne. Takže chcel by som sa pozrieť na to, o čom je Star Wars, ako vznikol Andor, z čoho, a potom by som sa pozrel detailnejšie na prvú sériu bez spoilerov a trošku by som možno opísal, že čo sa stalo v druhej sérii a pozrel by som sa na rôzne aspekty, že čo ten seriál robí tak dobrým, aký je a čo vlastne sa muselo stať, aby vôbec vznikol. Takže môžeme ísť na to. Môžete vidieť, že som strašne happy z toho, že robím toto video a že mám neskutočne veľa energie k tomu. Takže poďme na to. Ja už som tu párkrát o tom myslím, že som raz rozprával o tom, že o čom je Star Wars, alebo teda, že o čom malo byť pôvodné Star Wars, že čo bola inšpirácia a tak, ale pre tých, ktorí to nevideli, alebo proste si to chcú možno nejako obnoviť v hlave, refreshnúť si to, tak George Lucas, keď písal štvorku, tak bral veľkú inšpiráciu z vojny vo Vietname, kde Amerika mala predstavovať takú tú imperiálnu mocnosť a vlastne tí Vietnamci mali byť tí rebeli. A strašne veľa ľudí aj teraz, že Star Wars nikdy nemalo byť politické, to keď je originálny Star Wars inšpirovaný vojnou vo Vietname, tak to by potom znamenalo, že Amerika je imperium. Well, yes. Tak to presne George Lucas robil, hej. Čiže, no, dobre, vráťme sa naspäť k tomuto, lebo ja vždy idem strašne ďaleko. Takže to bol originálny plán Georgea Lucasa. Samozrejme si bral inšpiráciu z iných fašistických režimov, z iných, to teraz implikujem, že Amerika vtedy bola fašistická, čož neimplikujem.
No ale bral si inšpiráciu napríklad z nacistického Nemecka počas druhej svetovej vojny. Hovorím slovo nacistické Nemecko v prvých pravdepodobne 3-4 minútach, takže ďakujem YouTube, že toto video nebude pušovať nikde, ale z tohto si bral inšpiráciu. No a tak vznikli vlastne tí rebeli a to Imperium. No a vlastne klasika Imperium je veľká mocnosť, ktorá má neskutočné množstvo financií, kapitálu a rebeli sú vlastne, využívajú takú tú nekoordinovanú vojnu proti tomu Impériu, no takú nekoordinovanú, tak polokoordinovanú, hej. Čiže tak. Čiže o tomto je Star Wars. Star Wars vždy bolo politické. Vždy tam bol taký ten podmas, hej, že možno nebol vždy viditeľný, možno niekto, keď si to pozrie len tak a nerozmýšľa nad tým, tak si to ani nikdy nevšimne, ale sám George Lucas povedal, že Star Wars vždy bol o tom. No, takže o tom je Star Wars, to sme si vysvetlili, že Star Wars vždy bolo politické, lebo sú niektorí ľudia, ktorí tvrdia, že nie, čož nie je pravda. No a dostávame sa k filmu Rogue One. Rogue One vychádzalo, myslím, že okolo roku 2014, 15, asi tak okolo toho roku. A vtedy vychádzalo aj tie posledné 3 filmy, ktoré sú úplný garbage, ale o tých sa baviť nebudeme. No a vychádzalo Rogue One a to bol prvý film, ktorý nemal byť ako keby hlavný film, ale mal byť taký polovičný film. V tom zmysle, že nemalo to byť tá hlavná linka, ale malo to vyplniť nejakú medzeru medzi filmami. A preto sa dosť bálo na to, aby bol taký dobrý, keď vyjde. Lebo to bol prvý, ktorý vlastne Disney robilo takto a chceli, aby bol fakt dobrý. No a robili Rogue One, určite si pozrite ten film, je skvelý. Jeden z najlepších Star Wars filmov, určite. A vlastne tam sa objavuje tá naša postava Cassian Andor. Čož bola taká skôr sekundárna postava, nebola fakt hlavná postava a preto aj keď oznámili, že bude vychádzať Andor, tak každý bol taký, že prečo by niekto pozeral seriál o nejakej druhotnej postave zo síce dobrého filmu, ale prečo práve o ňom, hej? A preto sa to ani zo začiatku až tak nepozeralo, k tomu sa tiež dostaneme, mám to tam. Takže bol film Rogue One. A ten bol vlastne, ako rebeli získali plány Hviezdy smrti, aby ju potom následne mohli zničiť. A ten film bol fakt skvelý, hoci asi tak 40% filmu sa pretáčalo tak pol roka predtým, než vyšiel, na čom pracoval Tony Gilroy, čo je práve writer pre Andora, prvú a druhú sériu. No a tým pádom, že sa Rogue One prepisoval, tak sa z neho spravil oveľa lepší film, ako mal byť pôvodne. A nebudem spoilovať, no ale tam sa dostaneme práve ku Cassianovi. No a o tom je celá séria Andor, vlastne o tom, akým, nechcem povedať peklom, ale čím si proste musel prejsť, aby sa dostal tam, kde je v Rogue One. A je to veľmi zaujímavý koncept, lebo Cassian je obyčajný človek, nie je to ani Jedi, ani nejako vysoko postavený človek v Senáte, ani nikde inde. Je to proste obyčajný človek, ktorý dokázal fakt veľa a obetoval sa a nikto si na ňo nespomenie. A v tom je to špeciálne a si myslím, že aj v tom je skvelý ten koncept, na ktorom sa zakladá práve Andor. Pretože Andor je o obyčajných ľuďoch, o obyčajných predávačoch, o obyčajných farmároch, fakt o obyčajných ľuďoch. Vlastne v Andore sa sila ani nespomína vôbec, ani žiadni Jediovia, ani nič. Jediné, čo tam je spomenuté, je Emperor Palpatine. A aj to ani tam nikde nie je, len je spomenutý slovne. Čiže preto aj ja hovorím, a teraz to poviem po anglicky, že it happens to be Star Wars, že proste je to Star Wars, ale ani by to nemuselo byť Star Wars, aj tak by to bolo skvelé. Takže tak. No a vlastne cesta k tomu Andorovi, ja som to musel strihnúť, lebo som sa úplne kde išiel na Mars niekde s tým, čo som chcel povedať a úplne som sa odstrihol od scenáru. Ale
cesta k Andorovi, k tej prvej sérii bola vlastne taká, že ako som spomínal, Rogue One sa dosť pretáčal. Asi 30 alebo 40% sa pretáčalo. Úplne vlastne z toho vznikol iný príbeh, než pôvodne mal byť. A za tým stojí práve Tony Gilroy, ktorý je napríklad známy pre Bornovky, sa mi zdá, myslím. Ja som ich nikdy nevidel, čo je smutné, ale Tony Gilroy je proste wow, je úžasný writer. Fakt, to, čo on spravil s Andorom, je niečo neskutočné a tiež sa k tomu dostaneme, to už asi štvrtek, čo to hovorím, že sa k tomu dostaneme. Ja tam mám všetko, ja som hrdý na ten scenár. Takže, už ako som povedal, je to o obyčajných ľuďoch a páči sa mi, ako bere ten príbeh z takej perspektívy, že nie je to čierno-biele, ako to bolo v tých originálnych filmoch, alebo hoci aj v tých seriáloch, čo teraz vychádzajú okrem Andora. Napríklad, ja neviem, Mandalorian, alebo Obi-Wan a tak. Keďže sa to pozerá na normálnych ľudí, tak ten príbeh je taký viac pri zemi a občas sa prichytíte pri tom, že dokonca sympatizujete s tými postavami, hoci sú zo strany Impéria. Že dokonca akože dúfate, že vyhrajú v tom boji, ktorý robia. Hej, hoci by nemali, lebo sú proste zlo, ale sú tak dobre napísané tie postavy, že sa prichytíte pri tom, že dokonca dúfate, že akože vyhrajú ten, nechcem konkrétne spoilovať čo, ale proste nejaký problém, ktorý majú akurát. No, čiže, a páči sa mi, že to nie je čierno-biele, že ten seriál ukazuje, že aj nielen to Imperium je vlastne zlé a robí zlo, ale že častokrát aj tí rebeli pri tom, ako sa snažia robiť dobro, vlastne robia také morálne šedé veci, že je to fakt na pokraji toho, že či je to fakt oprávnené, že či je to proste just, neviem povedať to po slovensky, že či to proste ospravedlňuje to, čo robia. Tá bitka za tú slobodu. No, čiže to sa mi páči neskutočne, že nie je to iba, že toto je dobré a toto je zlé, ale že vidíte, že každý človek má svoju bitku v sebe a nie vždy je to len dobro a zlo, ale každý robí niečo zlé a každý robí niečo dobré a vy ako divák si máte utvoriť ten svoj obraz v hlave a nie je vám to len tak predhodené, že toto si máš myslieť. Čož je tiež niečo, čo neskutočne ocením na to, ako Tony Gilroy píše tento seriál, pretože veľakrát sa stane, či v Mandaloriana používam dosť často ako príklad, lebo som ho videl nedávno, ale v tých novších, že častokrát aj tie postavy majú taký dialog, že nikdy by prirodzene tak k tomu neprišli. Že je to čisto iba ako exposure, že proste potrebujem povedať, že sa niečo stalo, tak to hovorím tak úplne neprirodzene, že tie postavy nikdy by medzi sebou, kebyže sú fakt kamaráti a sa spolu bavia, nikdy by taký dialog spolu nemali. Hej? Že je to čisto len preto, aby sa ten dej ďalej posunul, čož keď poznáte tie veci, ako sa píšu, tie príbehy, tak je to veľmi očividné, že to je len kvôli tomu tam. A je to znak takého nekvalitného písania, by som povedal. A Andor takéto veci vôbec nemá. V Andore nič nie je zbytočné a vždy necháva vás, aby ste si domysleli a mám tam aj napísané, pretože som pozeral jednu video essay a fakt to tam typek dobre povedal, určite ju linknem dole v popise, že proste poviem to znova po anglicky. People don't exactly mean what they say and don't exactly say what they mean. Že ľudia zvyčajne nehovoria to, čo si myslia a nemyslia si to, čo si hovoria. Hej? Že a vy si máte proste ako divák domyslieť tie veci, domyslieť tie vzťahy, aké majú medzi sebou tie postavy. Nikdy vám nikto nehovorí, že čo si máte myslieť a to si myslím, že je fakt vec, ktorá odlišuje Andora od ostatných. Že
že fakt vy ako divák máte tú slobodu si vytvoriť ten váš vlastný názor, nič vám není pchané, že toto je zlé, toto si máš myslieť, že je zlé a toto si máš myslieť, že je dobré. Je to na tebe, aby si ty na to prišiel, čo sa ti tým snaží povedať ten autor a možno si sám utvoriť nejakú myšlienku, na ktorú ten autor možno aj nemyslel, keď to písal. Ale máš tam tú slobodu proste si utvoriť tvoju vlastnú perspektívu a to je niečo, čo neskutočne oceňujem na tom seriáli. Keď už hovoríme o perspektíve, ako Andor zvláda perspektívu je niečo neskutočné. Fakt tiež mnoho esejí je spomínané, že napríklad ako stíhačky TIE sú tam zobrazené. Lebo vždy, keď v nejakom inom médiu vidíte tie stíhačky, tak len ich vidíte nejak proste, že kamera je na nich a letia niekde vo vesmíre a neviete si predstaviť, nejaké veľké sú ani čo. Ale v Andorovi je vždy pohľad z dola od tých postav na tú stíhačku a robí to tú stíhačku strašne takou oveľa viac strašidelnou, než normálne je. Hey, hold on. Get down, Tuckett! Že proste vo filmoch a v iných seriáloch tá stíhačka tam je úplne len na to, aby sa zničila, ale v Andorovi tá stíhačka samotná mi príde ako postava, že slúži tam nejakému účelu a je ozaj strašidelná a robí napätie, keď tam preletí v jednej doline, v jednej scéne napríklad, hej, popri tých postavách, že fakt tak neskutočne skvelé to je napísané, alebo aj napríklad Stormtroopery, čo sú vojaci Impéria, v iných médiách, dokonca aj v originálnom Star Wars sú vždy zobrazovaní, že sú neschopní, že nevedia nič trafiť, fakt využívajú ich len na to, aby rebeli mali čo trafiť, hej, so zbraňami, hej, aby mali koho zabiť v podstate. Ale v Andorovi z nich ide rešpekt, proste bojíte sa ich a sú strašidelní a cítite to napätie, keď ich je viac na námestí a takú tú bezmocnosť, že čo proste v žiadnom inom seriáli ani filme to tak není zobrazené ako v Andorovi. A ja si myslím, že Tony robí fenomenálnu robotu s týmto. Takže to je perspektíva. To som len fakt povedal také dva malé príklady, ktoré si myslím, že sú úžasné, ale ich tam mnoho viac a určite to stojí za to si to pozrieť. Hudba je neskutočná. Tu len tak rýchlejšie spomeniem, lebo tam ja sa nevyznám až tak do hudby, akože filmovej, ako vyznám, ale nie tak, aby som vedel hovoriť, že špecifické veci, ale je proste emocionálna, perfektne opisuje niektoré scény, to, jak pomáha tomu deju ísť. Je tam jedna špecifická, ktorá tak krásne graduje a viackrát sa používa počas celého seriálu. Nádherné skóre, fakt neskutočne dobrá robota, ale čo som chcel poukázať najviac, na čo som chcel poukázať najviac je kinematografia. Kinematografia a tie sety, ktoré tam sú. Sety sú akože, kde to natáčajú. V tom sa tiež odlišuje Andor. Napríklad, znova použijem Mandalorian alebo iné Star Wars seriály, ktoré sa teraz nečítajú. Oni používajú takzvaný volume. A to je taká veľká obrazovka, ktorá má vlastne simulovať to prostredie, kde sú. A tým pádom aj svetlo sa perfektne odráža na tých hercoch a tak, že nemusia používať green screen. Ale častokrát, keď pozeráte tie seriály, tak je to proste vidno. Niečo je proste tak trošku mimo a vy to cítite. Neviete čo, ale cítite to, že to je také trošku divné. Hej, neviem to popísať presne čím to je, lebo akože nevyznám sa do toho až tak, ale niečo je proste off, hej, na tom, čo pozeráte. A Andor s týmto nemá žiadny problém, lebo oni vždy natáčajú niekde na nejakej lokácii, to znamená niekde na reálnom mieste a stavajú veľké sety, všetky sety proste stavajú. Veľakrát akože sa tam aj nahradzajú veci pomocou CGI, ale tí herci aj sa im oveľa ľahšie hraje, lebo sú tam. Proste vidia, kde hrajú. Napríklad v prvej sérii je Ferrix, také mesto, kde sa rozoberajú staré lode a tak. A sú tam také tehlové budovy a vyzerá to, ako keby tam fakt ľudia žili stovky rokov. Je to také, že to tam žije, je to také živé.
a väčšinou sa mi zdá, že ten volume to proste nevie tak reprodukovať, ako keď fakt je to reálne vytvorené, je to naživo, nepoužívajú sa obrazovky alebo green screeny a je to fakt špeciálne. Za to je aj taký drahý ten seriál oproti ostatným seriálom. Neskutočne drahý, Andor, ty kokos, čo som pozeral, tak ale stojí to za to. Reálne to stojí za to a kinematografia, tie zábery, aké sú proste dobre urobené, ako je to natočené všetko, fakt 10 z 10 kinematografia, vážne. Len z tohto hľadiska 10 z 10. Len z tohto hľadiska 10 z 10. Je ich tam oveľa viac, kde je to 10 z 10. Môj osobný názor, samozrejme, nie každému sa to musí páčiť, to je klasika pri filmoch a seriáloch, aj pri umení a pri iných veciach, čože aby som nazval Andora umením, lebo wow, ale dobre, to je čisto subjektívne. Takže tak, ideme ďalej. No, mám tu napísané, čo už som spomenul, že dialógy sú proste inteligentné, nič nevyzerá ako exposure, že pozrite, potrebujeme vysvetliť, čo sa stalo, tak teraz budú tak nepriamo naznačovať veci a je to... Niekto si to ani nevšimne, lebo sa na to nepozerá, ale ľudia, ktorí vedia, čo majú hľadať a vedia, o čo ide, tak je to dosť očividné, že to je čisto len kvôli exposure a nič viac. A fakt je to znak nie veľmi dobrého písania alebo takého rýchleho rushed písania. Budem dosť často povedať anglické výrazy, lebo všetky tieto veci sledujem v angličtine a potom prekladať tie veci do slovenčiny, čo niektoré sa nedajú dobre preložiť, lebo nemajú ekvivalent v slovenčine, tak je dosť ťažké. Ale fakt nikto nie je za dobrého, nikto nie je za zlého, máte si vytvoriť názor a každá jedna veta slúži tomu príbehu, nič tam nie je zbytočné, nič tam nie je také, že cool, len aby to bolo cool. Vždy všetko má svoj význam. Je tam jedna scéna v 11. epizóde v prvej série, ktorá si myslím, že je tam čisto len aby bola cool, ale to je jedna v celom seriáli, čož si myslím, že niektoré celé seriály, čo robí teraz Disney zo Star Wars, sú len kvôli tomu, aby to bolo cool. Nebudem ukazovať prstom, ale je ich tam veľa, takisto postavy, ktoré absolútne nepomáhajú deju a sú tam čisto len za to, aby mali nejakú nostalgickú hodnotu, že pozrite, kto prišiel. To si tiež myslím, že je úplne zbytočné. V Andorovi nikdy nikto nie je zbytočne. Nikdy tam nikto nie je len za to, aby tam bol. Vždy slúži nejak tomu príbehu a nejak ho posúva ďalej. Čo mi prišlo veľmi špeciálne a čo hovoril Tony v rozhovoroch je, že oni, keď píšu scenár, tak veľakrát často sa stáva na iných produkciách a na iných filmoch, že oni majú napísaný scenár, ale často za pochodu proste im to nesedí, alebo tak to proste prepisujú tam na mieste. Čož nie je ideálne, lebo potom musíte natáčať nejakú scénu 10 krát a máte iné verzie tej scény, keby náhodou, ale v Andorovi to tak nie je. V Andorovi celá tá boardroom, tá skupina ľudí, ktorí to píše, si to hádžu dookola, až dokedy to fakt není hotové, finálne, tak ako to má byť, super. A potom sa vlastne natočí už rovno tá jedna jediná správna verzia a tým pádom aj šetria peniaze kvôli tomu. A aj tie sety, keď stavajú veľké, oni sú síce drahé, ale sú postavené inteligentne tak, že sa využívajú viackrát v tom seriáli a nie sú zbytočné a nie sú tam len raz. Takže áno, je drahý ten seriál, ale vie využívať svoj rozpočet fakt chytro, inteligentne a nemíňajú peniaze na 10 rôznych verzií danej scény, len keby náhodou to chceli inak, hej. No, takto som to zhrnul. Celkom dosť komplikovane si myslím, aj napriek tomu, že je tu scenár, fakt len rentujem a kto ma nepozná a len pozerá random toto video, tak je pravdepodobne zmetený, za čo sa ospravedlňujem, ale chcem to video urobiť a robím ho hlavne kvôli sebe. Takže tak. Takže Andor mal veľké problémy po vydaní. Fakt, že veľké problémy. Pretože, ako som hovoril, všetci si hovorili, že prečo by pozerali seriál o nejakej vedľajšej postave z filmu. A aj keď si to pustili,
tak prvé 3 epizódy sa začínajú tak strašne pomaly, pretože je to taký úvod, kde sa zoznamujete s tými prostrediami, s tými všetkými postavami a je to tým pádom pomalšie pre niekoho vkus, kto nie je zvyknutý na taký typ písania a preto to veľa ľudí proste vyplo po tých 3 epizódach, čo je dosť smutné. Ale našťastie tí ľudia, ktorí ostali, tak potom veľmi pozitívne hovorili o tom seriáli a dostalo sa to vonku, veľa ľudí si to pozrelo potom znova, už pozreli všetko a zistili, že je to fakt skvelý seriál, tým pádom to odporúčali ďalej a fakt sa z toho stal jeden z najobľúbenejších seriálov, čo Disney a Star Wars urobili za posledných 10-15 rokov, hej. Čiže to som rád, ale kvôli tomu vlastne sa zrušila, mali byť pôvodne 4 série, sa mi zdá, ale znížili to do 2 sérií, čo Tony aj hovoril, že nakoniec akože je šťastie, lebo nevie, že čo by robil cez 4 série, že takto v druhej sérii je to také, že akurát dlhé, že keby to už malo mať 4 série, je to až veľmi dlhé a veľmi naťahované by to bolo, čiže vlastne to bolo k niečomu dobré, aj keď rád by som to pozeral kľudne aj 4 série, ale tým pádom mal iba druhú sériu, no a druhá séria bola neskutočne očakávaná, strašne veľa ľudí sa na ňu tešilo a musím povedať, že splnila, ba dokonca predčila moje očakávania strašne ďaleko. Som dúfal, že to bude aspoň také dobré ako prvá séria a je to 2-krát také dobré ako druhá séria. Zas pomalšie sa to začína v prvých 3 epizódach, pretože tiež je tam rok ako keby skok, o rok ďalej to je, než skončila prvá séria, čiže tiež sa to tam musí tak ako keby ukotviť v tom deji, takže sa to začína tiež trošku pomalšie, ale potom sa to rozbehne a je to neskutočne dobré. Neviem popísať ani slovami, že ako veľmi dobre to je. Je to aj dôvod, prečo robím toto video, prečo som ho chcel spraviť už posledný týždeň a som sa tomu dokopal, lebo myslím si, že viac ľudí by si to malo pozrieť. Je to proste neskutočne dobrý antifašistický seriál. Má neskutočne veľa dobrých myšlienok. Presne popisuje, ako režimy vlastne potlačajú slobodu slova, ako potlačajú ľudí a fakt presne ako funguje tá fašistická mašinéria a je to tak neskutočne dobre urobené. Všetky postavy majú neskutočne dobrý backstory, akože príbeh, že hociaká postava v Andorovi, ešte dokonca nejaký droid, čo je tam na 5 sekúnd, má lepší príbeh, jak tie 3 posledné filmy, čo vyšli od Star Wars dokopy. Takže je to neskutočne dobré. A si myslím, že každý by si to mal pozrieť, lebo sú tam neskutočné paralely s tým, čo sa práve aj teraz deje vo svete, hoci Tony to písal tak 4-5 rokov dozadu, že ani nevedel, že ako to bude relevantné práve teraz, keď to vychádza. A preto si myslím, že by si to každý mal pozrieť, lebo to, ako to popisuje ten režim, to, ako potlača fakt tých ľudí a ako funguje, čo všetko tí ľudia museli obetovať za to, aby sa dostali tam, kde sú, aké obete fakt museli urobiť, nejaké morálne otázky, ktoré tam sú. Je to neskutočne dobré a fakt by som to nazval Star Wars pre dospelých, lebo sú aj v druhej sérii niektoré slova a niektoré scény, ktoré sú dosť 18+, si myslím. A sa čudujem, že akože Disney to schválilo, keďže Disney je neskutočne family friendly. Takže som ozaj prekvapený, že im to prešlo, ale robí to ten seriál o mnoho lepším, než by bol, keby to tam nebolo. A fakt sa snažím neskutočne obchádzať ten dej, aby som nič neprezradil, čo sa tam stane, aby ste to vlastne mohli zažiť vy sami a vy sami si utvoriť názor. Presne tak, ako to ten seriál zamýšľa. A preto, nie že vás prosím, ale len vám odporúčam, dajte tomu šancu a uvidíte, možno sa vám to fakt zapáči. A mám skúsenosť s ľuďmi, ktorí ani nevideli Star Wars,
odporúčujú som im Andora a veľmi sa im to páčilo a dopozerali celý seriál a boli s tým veľmi spokojní. Takže určite si to choďte pozrieť. Je to úžasný zážitok. Nie je to taký Star Wars, než sú tí ostatné, hej, lebo veľa ľudí má proste predsudky kvôli tomu. Veľa ľudí vidí Star Wars ako taký ten detinský s mečami súboje, hej, čož ja viem oceniť aj to, ale Andor je sám o sebe neskutočne dobrý seriál a aj ľudia, ktorí majú predsudky voči Star Wars, si myslím, že by si to mali pozrieť kvôli tomu, čo som hovoril, aký je to krásny antifašistický seriál, ako popisuje ten režim, ako fakt, prosím, ak máte radi takéto drámy, takéto špionážne politické seriály, Andor je fakt pre vás, hoci je to Star Wars. Je to aj vidno na tých marketingových materiáloch, že väčšinou je vždy všade Star Wars veľkým a potom je popis, čo to je. A tuto je opačne. Je tam Andor a veľmi malým pod tým je, že Star Wars Story. Hej, že fakt oni to aj cieľujú presne pre takých ľudí, ktorí by si možno Star Wars za normálnych okolností nepozreli, ale toto je taká brána pre tých ľudí, čo chcú niečo viac dospelé, niečo viac také hĺbšie, než len také tie povrchné dobro a zlo a také tie bitky bezdôvodné a tak. Takže fakt nesnažím sa teraz akože kýdať na ostatné veci, som si istý, že všetko má svoje vlastné čaro, ale si myslím, že Andor je neskutočne špeciálny v tom, aký je a mali by ste mu dať šancu. To je tá správa, čo som chcel povedať. Ak máte záujem si pozrieť tú esej, ktorá je viac menej bez spoilerov, tak bude dole v popise a dúfam, že som vás presvedčil si aspoň pozrieť tú prvú sériu alebo aspoň polovičku a uvidíte, že či to bude dobré. Takže tak. Ďakujem, že ste si to pozreli. Dajte mi vedieť feedback k tomu videu. Viem, že to bolo také dosť urýchlené, veľmi veľa som skákal, ale nemám skúsenosť s takýmito videami. Možno kebyže to robím častejšie, tak je to lepšie určite. Ale väčšinou robím len podcast, kde keď som bez scenáru a toto je aj scenárované, ale tiež viac menej improvizujem s vlastnými myšlienkami, tu mám len také body, ktorých by som sa mal cca držať, takže určite na tom budem pracovať, s tým viem, že je problém, za to sa aj ospravedlňujem, viem, že som neskutočne skakal a odbáčal od tém veľmi často, ale dúfam, že ste aspoň trochu pochopili to, čo som sa snažil povedať a že dáte šancu tomu seriálu. Takže tak, ďakujem, že ste si to pozreli, dúfam, že to nebolo moc dlhé a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu. Ak máte nejaký nápad na niečo, tak to hoďte dole a skúsim na to odpovedať alebo to urobiť. Pa pa!